Ja neviem, mne toto príde také divné, že niekto akože... Niekde raz som čítal taký rebríček, že smrti, že kto by ako chcel zomrieť. A naozaj práve táto vec, že zomrieť na palube lietadla, bola dosť vysoko, že ľudia si želajú zomrieť v lietadle, ale úplne na prvom mieste, čo ma prekvapilo, bolo, že najkrajšia smrť, ale predpokladám, že asi len pre chlapov, bolo, že pri sexe. Lebo to je také, že odchádzaš ako legenda. Že sa rozprávajú... No, predstavte si, že sa rozprávajú, že počúaj, že hudák zomrel, Ježiš Mária, faga, čo sa mu stalo, no? Zomrel pri sexe, fú, to je kanec, hej. No a samozrejme, musí tam meno sieť, keď niekto povedal, že Miško Satmári, že zomrel pri sexe, neverím, hej, to by inak fungovalo, ale čo chcem povedať je, že ale je to strašne sebecké od chlapov voči ženám, takto chcieť zomrieť, lebo teraz si predstavte tie proste baby. U nás sa stalo raz na dne, že jedna tak, že jej zomrel muž takto, nevedel sa to, postupne sa tak rozkrikol po dine, vieš, on tak, že... A teraz počujte, ona si nemohla nikoho nájsť. Ona normálne aj bola takto v obchode. Ona bola v obchode, vieš, tam nakúpala, chcela tak s niekým takým slobodným tiež dovcom zalaškovať, že čau, neskočí večer, on čau, idem domov. Sa báli chlapi, lebo si mysleli, že... No. Že ale ono to je cesta preč. Presne, ale zase ono to nie je úplne sranda, lebo však, Edi, ty máš psov, vieš, keď akože prichádza, keď majú psi koitus a prichádza k penetrácii, tak nakoniec ten pes, už keď hovorí na sklad, tak aby bol vidno, aby nikto nerozumel. Že tí psi poznajú cudzie slova, no dobré. Že vlastne, keď to skončí, tak ten pes má ešte veľmi dlho erekciu a trvá dlho, kým sa odpoja pes s fenou. Nekúkaj na mňa, moje kastrovanie. Aha, tak je to tak. Je to tak. To isté je aj keď muž zomre práve pri sexe a má erekciu, nedá sa to vybrať. No počúvajte, tak ja hádam idem z záberu. K tomuto ja som ešte ani nehovoril, k tomuto ja musím niečo povedať. Ja hrám teraz takú hru v Prahe s Žinkou Bohdalovou a tam sa pýta na jej chorobu, na moju chorobu, tak sa ma ona pýta, a vy máte tiež nejakú chorobu? Áno, ja mám veľmi špecifickú, výnimočnú chorobu, vysoké, pokročilé štádium vysokého veku, neuveriteľne vysoká úmrtnosť. A tak som sa s tým hral, že keď niekto zomrie pri sexe, tá čeština je úžasná, tak sa to nedolá vysoká úmrtnosť, ale vysoká úmrdnosť. Tak aspoň vidíš, aký je sex pre mužov nebezpečný. Takže si dávajte pozor. To je vyhraška? Mňa sa to už netýka. Hlavne, keď na to nie je sám.